Toto video bude úplne iné, na aké ste doteraz zvyknutí. Prednedávnom som spustil stránku, na ktorej nájdete prepísané modlitby, ktoré sú na tomto YouTubeovom kanáli. Taktiež som pripravila niečo špeciálne pre tých, ktorí chcú posunúť svoju vieru ešte ďalej. Pod videom nájdete link, kde sa môžete prihlásiť k odberu e-mailov, ktoré posielam raz týždenne, teda každú nedeľu. Každý e-mail, ktorý posielam, zaberie maximálne 5 minút vášho času. Zdieľam v nich ešte hlbšie modlitby, povzbudzujúce slovo, pravdivé príbehy o tom, ako Boh urobil niečo úžasné a hlavne zdravé biblické učenie. Dostávam úžasné odpovede a práve z posledného e-mailu som dostal zaujímavú odpoveď a práve o tom bude toto video. V odpovedi sa píše: ak by ste mohli zabrdnúť do filozofie Jahveho, čím viac čítam písmo, tým viac nech mi je odpustené. Starý zákon, ako by sa stvoriteľ vyvíjal spolu s ľuďmi, robí veľa egoistických až zákerných činov. Jóba neviem preklepnúť. Ako by sa Jahve sám nechal zviesť satanom a pritom poznal srdce Jóba. Nový zákon je otcovský, starý, jahvistický. Ako by boli dvaja. Ak sa rúham, nech mi je odpustené. Požehnaný večer prajem. Monika. V prvom rade chcem Monike poďakovať za e-mail. Začnem týmto veršom z knihy Deuteronomium. Neľakaj sa ich, lebo uprostred teba je Hospodin, tvoj Boh, Boh veľký a hrozný. Sám Boh nám hovorí, že on nie je len veľký, ale môže byť aj hrozný. Vidíme to hlavne v starom zákone, keď dal Boh Izraelitom zasľúbenú zem a prikázal im zničiť všetko, čo tam bolo. Či to boli muži, ženy alebo deti. Národy, ktoré tam bývali, nedostali milosť a šancu, ako máme dnes my. Boh je náš otec a otec, ktorý miluje, dá lásku, ale taktiež je aj prísny a vie aj karhať a trestať. Dobrý otec vie, že aby sa deti naučili životu, nemôže ich držať skrytých niekde v komore celý život, aby sa im nič nestalo. Život nie je o tom, aby sme nespadli, ale o tom, aby sme sa po páde postavili. Problémom je, že vďaka určitým učeniam, ktoré rozniesli ľudia, pretočili to, čo naozaj znamená Božia láska a milosť. Dostanem sa k tomu trochu neskôr v tomto videu. Čo sa týka Jóba, poviem to takto. Boh je Boh, on je stvoriteľ a tým pádom si môže robiť čo chce. Však slovo hovorí v Izajášovi: beda tomu, kto sa háda so svojím tvorcom. Hlinený črep s hrnčiarom. Môže hlina tomu, kto ju stvárňuje, povedať: čo robíš? V tvojej práci nie zručnosti. Ja príbeh Jóba vidím takto. Pán nám ukázal, že on dopustí skúšky, ale len toľko, koľko unesieme. Tak to bolo aj v prípade Jóba. Dokonca je o tom aj verš niekde v Biblii. Satan si musel ísť vypýtať povolenie od Pána, aby mohol zaútočiť na Jóba. To isté sa deje aj dnes. Nikto z nás nemá ľahký život, v ktorom sme zasypaní požehnaním a hojnosťou. Bohu ide len o jedno, o našu dušu, o to, aby sme boli spasení. My dnes vidíme lásku ako objímanie, boskávanie, maznanie sa a všetko ružové a krásne. Nikde v Biblii nevidím, že Ježiš toto robil. A predsa on je ten, kto preukázal obrovskú lásku. Nebol to práve Ježiš, kto karhal nielen farizejov, ale dokonca aj svojich učeníkov. Boh hovorí v knihe Malachiáš: ja, Hospodin, som sa nezmenil, ani vy ste neprestali byť synmi Jákobovými. Ježiš povedal: nemyslite si, že som prišiel zrušiť zákon alebo prorokov. Neprišiel som zrušiť, ale naplniť. My, kresťania, si musíme uvedomiť, že toto celé je o spáse, o tom, aby sme mohli vstúpiť do kráľovstva Božieho. Kláňame sa a chválime jediného pravého Boha, Boha Abraháma, Izáka a Jákoba. Jeden a ten istý Boh starého aj nového zákona. Ukončím to týmto veršom. Ty veríš, že je jeden Boh a dobre robíš, ale aj démoni veria a trasú sa. Boh vám žehnaj v mene nášho Pána Ježiša Krista. Amen. Milí priatelia, aby sme mohli aj naďalej šíriť Božie slovo, podporte nás tým, že sa pripojíte k tomuto kanálu odberom. Boh vám žehnaj v mene nášho Pána Ježiša Krista.